Kaprarina, jeden z najkrajších, ale zároveň aj najnevyspytateľnejších koníčkov. A preto ich máme všetci tak radi. Ahojte, tak ja vás zdravím. Dnes sa nachádzame v Rakúsku, áno, v mojom karmatickom Rakúsku, kde sa mi nedarí robiť peknú rybu. A nachádzame sa na jednom nádhernom jazere, je to štrkovisko, hlboké štrkovisko s hĺbkou až do 6,5 metra. Je to kúbová voda, je tu 8 miest, z toho 7 sa prenajíma lokálnym rakúskym rybárom, ktorí tu majú prenajaté prakticky celoročne. V 8 miestoch, ktoré je tu za mnou, má na vode vyhradené asi 2,5 až 4 hektáre vody a na tom mieste budem chytať celý týždeň ja. Je to voda, ktorá je nádherná, síce nie je tu veľa ryb, ale je tu veľa pekných ryb. Je tu dosť ryb cez 30 kg a dokonca, čo nám tu majiteľ hovoril, sú to aj ryby cez 40 kg. Minulý týždeň, alebo vlastne pred 2 týždňami, sa na opačnej strane jazera chytila nádherná ryba 41,3 kg. Bol to nádherný obrovský lisec a majiteľ hovoril, že takýchto liscov tu má ešte 2. A plus sú to aj obrovské šupináče, okolo 35-38 kg a plus ďalšie lisce tiež okolo 32 až 36 kg. Čiže máme na to celý týždeň, ideme to pekne všetko rozbaliť, no a nájsť niečo na vode. Ja budem hľadať na vode s RT4, či RT7. Tá RT7 je na to ako stvorená, lebo má parádny ten downscan imaging, čiže tu hypervision. Viem si nájsť miesta na vode, viem si nájsť mäkké, tvrdé miesta a viem si nájsť aj prakticky ryby, keď tu nejaké budú v tomto sektore. No a viem si vyhodiť z tej loďky háčka a pokladať to budem z loďky normálne, čiže z loďky s elektromotorom, lebo je tu povolené síce tú loďku používať na mapovanie, na hodenie si háčok, na označenie si miest, ale už vyvážať sa musí normálne s klasickou nafúkovacou loďou. No a čo ďalej? Uvidíme. Ideme na vodu, ideme pozrieť, že čo na tej vode je, ako tam vyzerá, aké sú miesta. Počul som, že je to dosť trávnaté, čiže budeme hľadať aj nejaké oka v tráve a iné miesta. No a teším sa. Máme celý týždeň pred sebou a uvidíme, že čo z toho bude, takže držte palce. Plný očakávania, elánu, som na vode našiel miesta, kde som si myslel, že sa kapre budú zdržiavať. Pripravil som všetko na 150% a začalo sa dlhé čakanie. No vtedy som ani len netušil, že to čakanie bude fakt nekonečné. Takže máme druhý deň. 5 udíc fre, 3 udíce mám na voľnej vode. Našiel som si tam také štrkové kopce, ktoré prechádzajú cez piesok až do blátka, všetko krásne rozkrmené. Mám 2 miesta v tráve alebo na konci trávy, tu naľavo je také trávové pole, tam je jedno oko, také metr na metr a pol. Tam mám jednu udičku pekne rozkrmenú a ďalšiu na konci tohto trávového poľa. Pozerali sme to s loďkou, pozerali sme to so sonárom normálne z lode, pozerali sme to s dronom a žiaľ vyzerá, že tu ryba asi zatiaľ v tomto sektore mojom nie je. Videli sme sa vyhodiť jednu rybu asi 50-60 metrov naľavo od môjho sektora. No a vyzerá to tak, že moja rakúska karma pokračuje. Hej. Máme ešte koľko? 4-5 dní. Tak uvidíme. Snažíme sa, čo to ide. Budem tu chodiť po vode čo najmenej, aby som tie ryby neplašil. Budem to tam nechávať, skúsim to nechať aj 48 hodín v tej vode bez dotknutia, keďže som to bol pozerať a krmenie tam stále je, čiže nemá to zmysel ani prevážať. No a budeme čakať. A nekonečné čakanie na ten jeden vytúžený záber na tomto nádhernom jazere pokračovalo. Čo sa týka krmenia, na tomto jazere je žiaľ všetko zakázané, čiže sú zakázané partikle, sú zakázané dipy, sú zakázané halibut pelety,
Čiže používam hlavne dve zložky krmenia a to je mäsitá zložka, čiže Monster Shrimp a sladká zložka, čiže citrus. A doplňam to citrus pelletami, lebo viem, že tie v studenej vode fungujú parádne a dokážu tú rybu stiahnuť. Čo sa týka veľkosti, používam 15 mm boilisy, tak 60-70%, ale aj 20 mm, čiže 20 mm citrus, 20 mm Monster Shrimp a každé miesto ešte zasypávam 6 mm pelletami citrusovými. Zatiaľ to nefunguje, lebo čo sme pozerali, tak tá ryba tu nie je, čiže zatiaľ nám tu asi v tom sektore žiadny kápor nepreplával, ale uvidíme, čo bude ďalej. Máme dneska 4. deň, ešte ďalšie 3 dni pred nami, čiže uvidíme, či toto krmenie nám pomôže dosiahnuť ten vytúžený úspech. Tu jeden záber stačí, jednu veľkú rybu a uvidíme, či to príde. Tak, so Staníkom sme sa rozhodli, že po 5 dňoch bez záberu skončíme našu výpravu v Rakúsku o deň skôr, čiže mali sme končiť v sobotu. Skončíme ju zajtra, čiže v piatok. No a máme posledných 24 hodín pred nami. Aktivita je úplne na bode mrazu, nevidíme sa hádzať ryby. Na sonári som s loďkou prešiel celý náš sektor, som ryby nevidel. Nič sa tu nehádže. No ale, jak sa vraví, dáme to all in. Rozhodol som sa dať na všetky udice citrus, buď to bude čisto jedna gulička 15 mm, alebo to urobím na 3 udice s rôznymi popkami panačiky, čiže žltá, biela a ružová popka. No a posledných 24 hodín pred nami, ja mám tie posledné hodiny alebo posledné noci, posledné rána celkom silné, tak veríme aspoň v jeden záber jedného toho vytuženého rakúskeho mohikána z tohto nádherného jazera a veríme, že sa proste podarí. Tak držte palce, ja to idem všetko poprevážať a uvidíme. Posledných 24 hodín pred nami. Držte palce. Tak, máme posledných 24 hodín pred nami. Doteraz som chytal na Armor Link, čiže nestúženú šnúrku. No a na posledných 24 hodín som si urobil ešte pokus fluorokarbonové dečka. Čisto pekne obratlík na uchytenie na strahy. Plus 5K Fang X rovnátko tungstenové. Náš fluorolink a plus antitangle. No a ako na strahu som tomu verný. Citrusová 15 mm bottom bait, na to 12 mm žltá popka, zaliata ešte žltým cloud liquidom, aby to pekne pušťalo farbu. No a ideme to tam položiť a veriť, že sa ešte za posledných 24 hodín niečo podarí. Tak ideme si skontrolovať miesta, lebo ani po 5 dňoch sme nedosiahli záber. No ale uvidíme, že či tie miesta sú vyžraté, či nie sú vyžraté, proste uvidíme, že čo, ale vyzerá to, že asi nebudú vyžraté, lebo nemali sme žiadny kontakt, tak to ideme skontrolovať pod vodnou kamerou. No a uvidíme, že čo to bude. Už sme po 5. deň. Na hladine sa nám neukazuje nič, nevideli sme žiadne ryby vyskakovať, nevideli sme proste ani. Možno, že videli sme jednu rybu skočiť za tých 5 dní. A je vysoký tlak, možno, že aj to hrá svoju rolu. Takže máme tu podvodnú kamerku. Ja si odmerám, máme tu nejakých 4 m vody, tuším, že 4-5. Takže ja si odmerám 5 m vody. Trošku a idem to pomaly pustiť z tej čovečky a uvidíme, že čo tam teda máme.
No ideme si pozrieť tretie miesto, uvidíme, že čo tam. Ale predpokladám, že tam to bude to isté, lebo podľa mňa tu v tomto mojom sektore asi kapre sa nevyskytujú, lebo vyzerá to tak, že ani jedno miesto nie je dotknuté. Chytáme tu na 5 udic, máme 5 miest rôznych, no a vyzerá, že 3 z 3 zatiaľ sú bez dotyku, čiže žiadna aktivita, 0, 0. Bola posledná noc a ja som žiaľ nevedel zaspať a mal v sebe nutkanie ísť previesť aspoň 2 udice. V znamení hesla Nádej zomiera posledná. A keďže ja mám tie posledné hodiny na rybačkách posledné roky veľmi silné, tak som do poslednej chvíle dúfal v ten jeden vytúžený záber. Veru, že ten jeden záber nakoniec aj prišiel a bol to záber fakt parádny. Jaká guľa, ty kokos, yes! Takže ako to už u mňa v Rakúskom býva zvykom, tak Rakúsko ma vytrapilo do poslednej chvíle. 5 dní, 5 nocí bez zaberu, no a posledné ráno 6 hodín. Brutálna jazda. Nás zobudila zo staníkom, sme nevedeli, čo sa deje, lebo 5 dní sme nemali ani pip. No a prišiel môj nový rakúsky osobačik. Nádherná rybka. 27+. Krásny, vysoký šupinač. Brutál. Yes! Ďakujem, Rakúsko. Že si mi tak vycibrilo vytrvalosť. No, a ideme ho pustiť, pobáliť, uzavrieť sezónu a domov. Nádherná ryba. Yes. Ten pocit, keď po 5 dňoch neúspechu príde ten jeden jediný vytúžený záber a v podberáku sa vám po urputnom boji ocitne to obrovské, nádherné šupinaté telo a vy naňho v úžase plný adrenalínu pozeráte a nechápete, ten pocit je proste neopísateľný. Preto robte to, čo vás naplňa, nenechajte sa odradiť neúspechom a verte do poslednej minúty, lebo nikdy neviete, kedy sa práve vám ten váš vytúžený cieľ splní.